Takže ja som celkovo o slovenských filmoch vlastne nič ešte nepočula, lebo sledujem len rakúske filmy, pretože tie sú v angličtine a tento jazyk mi veľmi vyhovuje. Čo sa týka týždňa slovenského filmu, tiež o tom počujem prvýkrát, pretože doteraz som vždy bola len na týždni módy, ale tak je to zmena, takže nehovorím tomu vyslovene nie. A určite si nedám ujsť film Fair Play, pretože život veľakrát není fair, ale musíte bojovať, takže slovenský film je smrť, ale snáď budúci rok ožije.